Nepojedeme dole na ty Křižany. Pôjdeme na Křižany, áno. 3 km keď budú, tak pôjdeme na Křižany. Doprava. A teraz už máme 60, aha. Áno. 63 máme teraz, priemerku. Pekne ideš. Takže 200 metrov. Křižany, dobre. Dobre. A fičíme. Pridaj, máme tu 50-ku. A už máme len 1,8 km do cieľa. Máme 5 sekúnd. Tak to trochu. V rozumných hraniciach ohu. Nikto, žiadne auto není v protismere, dobrý. Jedem. Push. A už spomaluj, už máme 51, pozor motorkár, dobre, tak 50 máme, tak 2 sekundy pozadu, dobre, potom je tam auto, zatiaľ ďaleko, vidím auto a za ním motorka, v tejto zatáčke sa stretneme, motorka za ním, dobre. 2 sekundy máme manko, môžeme a už sme za chvíľku tam. Už máme 4,9 za 700 metrov sme v cieli. Dobre, žiadne auto a potrebujem ísť rýchlejšie v týchto zatáčkach, to je robota. Dobre, toto už to niekde bude končiť. Křižany, cíl, Resy. Dobre, už spomal 50-ka, 51-ka. Spomal, už sme moc. Dobre, a pridaj. A je cíl. Tady je cíl, přesne. Dobre. Teraz ideme ešte 3 km. Ideme a máme Hammer. Si idem nastaviť Stages RS8. Tých tam bude. Dobre, RS8, 3 km, teraz ideme na Hamr, pôjdeme doľava Hamr Druzcov. Teraz ideme prejazd, tuto. Osečná a potom to bude celkom sranda, Zábrdlí.
motorek, to je dobrý, protože ho můžeš přehlídnout. A když to má takhle otevřený wavefok, tak to je dobrý. Jo. To je špatné. No, tady to je takový pozvolnější. Jo, no. Ale ako je to pekné tak či onak. No dobré. Teraz prídeme sem. Sme teraz 20 km, 20,9. Keď budeme mať túto 20,9, tak mali by sme byť Osečná Družcov. Tak uvidíme, či to tak je. Je to tak? 20,904. Ne. A rovne, tu je Vúne domova. To vám nemôžeme sprostredkovať, bohužiaľ, diváci. Ale smrdia tu krásne kravy, ale môžete ich vidieť, tady sú. Toto nám tu smrdí v celom aute. Teda riadne smrdí tie krávy. Takže zase Osečnú budeme mať 23,80. Aha, tak to ešte nejsme, ešte máme kilometr. Tak dáme chvíľku aj von.
teraz začne za 500 metrov budeme mať RS-u. Začiatok RS-y, 8. 24,91. Takže ešte rovno. A po tej hlavní, ne? Na to zábradí. Po hlavní asi, áno. Počkaj. Jo, tam to je. Jo, dobre, fuj. No. Tak. Tak tu si počkáme. Na začiatok RS-y. Tak, vynulujem si. Tuto si nastavíme čas. Za 10 sekúnd ide hentento. A už ideme, tuto je ďalšie RSA 8. Tak, ten ide. Za ním ide tento. A za náma je Hyundai a tam měla být Tesla. Takže 5 sekúnd a už asi vyštartujeme. Poď, 2 sekundy predtým. Štartuj! Tak, a máme 60 až do Osečné. Pozor, bicyklista. 1,3 sekundy. Ešte treba dohnať. A už máme 0,7, 0,5, 0,4 a ideme 0,3, 0. Dobre, 0,3. Tak sa hraj. Ideme. Osečná máme 2 km takmer. ...60, ne, 54. Pridaj. No. To už moc. Máš 60 na 50. Pridaj. Tak a máme 1,99, teraz 1,35 a budeme zabáčať doprava na Náhlov. Spomal, 44 tu je. Dobre. Jo. OK. Pridaj. Máme 1,9 sekundy spoždení. 1,1, 1,0. Dobre, 45. Máme priemerku. Dobre. Ešte 500 metrov a pôjdeme doprava na Náhlov, dobre? Dobre. Dobre. Ideš na nulu, dobre, minus 5, minus 1 sekunda. Dobre. Ešte 200 metrov.
4, 3, 4. Ešte 100 metrov. Tady. Dobre. A máme teraz 800 metrov a máme Ralsko potom. Tak spomal. Tak uvidíme, kde budeme namerané Ralsko. Tak, už môžeš pridať 45. 399. Auto, to jede nějak blbě teda. No to jede blbě, ale to je. To nás netrápí. Ralsko máme kde? Už jsme prešli Ralsko. Asi hej. Teraz bude za 300, ajajaj, nejaká odbočka 4-3. Poď, rovno. 4-3-6-1 a pôjdeme síce tak nejak doľava a je tam 30-ka, tam do tej 30-ky. Jo. Super. Do tej 30-ky 3, 4, 3, 6. Áno. Dobre. Musíme na tou 30. Áno, musíme spomaliť, sme rýchli. Spomal, ešte máme 6 sekúnd. Na tú 30-ku sa budeš snad dokážeš naladiť. A už máme 55-ku, pridaj. To sú mi ale experti. No, tak nám tam spravili hneď 55-ku. Teraz ideme sem, 6,8 budeme mať, keď dole bude 6,8, ideme doľava, ale viac menej tam pôjdeme doľava. Pridaj 55. Nespomaluj. 55 potrebujeme ísť. Tak. Momentálne chod nejakých niečo okolo tých 55, 57 a ideme. Tak, ideš rýchlejšie, tak spomal. Dobre, super. Už je moc pomalý, teraz zase pridaj. Laď si to. Máš to pred sebou, tak si to laď. Za kilometr máme odbočku doľava. Pekná otáčačka. Tak šupi to, pridaj, vyrovnávame rýchlosť. Poď. To stačí, pomal. Už spomal. Dobre, tak 55 môžeš. Za 300 metrov sme na tej odbočke. Jo, toto už je o nási. Pôjdeme doľava normálne, ako keby po hlavnej. Ďalej pokračuješ. Správa nič, môžeš pokračovať. Tak. Kilometr a projdeme okolo kostola doprava. Okolo kostola doprava. Tak
jedem, už spomal, zase 55. Tak, dobré, teraz to máš pekne. Takže zatáčka a druhá zatáčka musíme pridať. Dobre. 5 sekúnd. Tam chýba, trošku pridáme. Trošku pridáme. A tuto pôjdeme okolo kostola. Teraz tu bude nejaký kostol, takže doprava. Tady. Áno. Jo, to je památníček. Tak. A za 9 kilometrov. Za 9 kilometrov, tak teraz si to budeš musieť nejak riešiť sám. Za 9 kilometrov až skoro 10 sme v Mimoni v cieli. Žiadne ďalšie blbosti tam nemáme. Máme tu 55 a je to len tak na 55. Někde to jde víc a někde to je... No, máme 3 sekundy ešte stále manko. 2, ešte kľudne nechaj. Pridaj. No, tady je 40. Čo? To je smysl. To je blbosť. Stačí už spomal. Spomal. Už spomal. Máme 2 sekundy navyše. Vidím. Tak. Dobre. A už môžeš ísť tých 50. Diery. Dobre. A teraz môžeš ísť 55, máš 0. Máš 0. Trošku pridaj. Tak. A už pomalinky spomal. Na 55. Tak. Zase málo. Neviem, ak to pomalinky updateuje ten telefón. Spomal na 39. Už len 7,5 kilometra do cieľa. Pekne teraz, bicyklisti. Už len 7 km a sme v cieli RZ. Spomal. Diery.
rýchlo. Rýchlo. Bicyklisti dvaja. Spomal. Takže 6 kilometrov. Wow. Náročné. Náročné. Tak trošku pridaj, máme 2 sekundy manko. Tak, už máme na 2 sekundy, 3 sekundy. Spomal. A teraz 73, pridaj. Plný kotel. Á, nebože. Tak, to neviem. Trošku mierne spomal, máme sa. Dobre. Tak, ideš. Plus 1 sekunda, plus skoro 2, dobre, sťahuješ. Plus sekunda. 2 sekundy. Treba pridať. Dobre. 73 stav. Dobre. 2 sekundy stále máme, rozdiel 3. Tak. Dobre. Ešte stále drž to, keď to ide. Nemôže to byť 50-ka. To je blbosť. Nemohli, teraz sme v Ralsku. Teď jsme teď vyjeli z Ralska, tam byla 50. Jej, a jak to môže mať 70-ku, to je tiché. 73. Měli špatně tam to znamená, že měli 70 a jeli jsme v Ralsku. Nám dali penalizaci, tak ať to... Máme to zaznamenané, natáčame to. No jo, tak super. Trochu pridaj, lebo potrebujeme to dohnať, tak 90, ale nemoc viac. Tak. Ešte máme 3 sekundy, manko, 2 sekundy. Ešte stále 2 sekundy. Jednu a už spomaluj. Pomalu 73, tak, už môže zase ísť 73, ne, 58. Máme ešte 2 km do cieľa. Spomal.
není? No je. To by sa možno hodilo. Dobre. Už máme len niečo pod kilometr do cieľa. Dobre. Ideš úplne pekne teraz. No. 17, dobre, takže 43 celá 2,6 a pôjdeme potom na Kruháči za 900 metrov. Pôjdeme na Kruháči posledným výjazdom skoro ako naspäť na neviem, čo to tam je napísané. Tretím výjazdom. Dobre. Tuto na Kruháči, tam jak tie auta idú, viac menej predposledným, tam úplne doľava naspäť. Jo. Nie, toto viem, kde ideme, tu pôjdeme okolo Hodkovic. Hradčany, to je pekné. Tak, teraz máme 500 metrov prejdeme cez železnicu.